Známeho banskobystrického šéfkuchára som sa prišiel spýtať, či mám správnu informáciu, že pravá mozzarella je vyrobená z bivolieho mlieka. Je to naozaj tak? Áno, je to správna informácia. Klasická mozzarella je z klasického mlieka, buffalo mozzarella je z bivolieho mlieka, potom tu máme ešte burratu, to je jedna tiež z takých najkvalitnejších mozzarell a vnútro z buraty je stracciatella, čiže to je iba to vnútro, je to veľmi kvalitné. Dá sa rozoznať podľa chutí buffalo mozzarella z bivolieho mlieka? Je o mnoho výraznejšia, tukovitejšia, chutnejšia. Áno, dá sa rozoznať. Aj preto sme sa vybrali do Maďarska na farmu, kde chovajú vodné bivoly z mlieka, ktorých vyrábajú buffalo mozzarellu. Za týmito robustnými zvieratami sme museli vycestovať do Maďarska. Nedaleko od našich hraníc sa rozprestiera veľká bivolia rezervácia, v ktorej chovajú bivoly vyšľachtené v Uhorsku. Preto týmto zvieratám vyhovujú tunajšie podmienky. Nachádzame sa v katastri Surdopušpoky, v rezervácii pre maďarského bivola na území pohoria Mátra, kde ich na 150 hektároch pasieme na voľno. Sme na území Natura 2000, to znamená, že gazdujeme pod hlavičkou chránenej krajinnej oblasti, na území, ktoré je biosférická rezervácia. Pri financovaní na našom gazdovstve nám pomáhajú aj fondy z Európskej únie. Náš chov má zhruba do 200 kusov bivolov a 100 kusov somárov domácich. Oba chováme aj za účelom zachovania druhu. Ide o súbeh dvoch ohrozených druhov. Bivoli do Karpatskej kotliny prišli s Arpádom počas sťahovania národov. Archeologické nálezy dokazujú, že tu boli aj skôr. Podľa jedného nálezu z prehistorického osídlenia starého okolo 5000 rokov našla sa lebka bivola so stopami zárezov od špagátu na jeho rohoch. Vieme, že už vtedy boli bivoli domestifikované. Tieto zvieratá sú vynikajúce na obnovu krajiny a najmä vodných biotopov. Bivoli sa dokážu adaptovať na prostredie pri vode a mokradiach, na miestach, kde sa nepasú iné zvieratá. Pri paši na pasienkoch s liečivými bylinkami, s rozličnými druhmi tráv vznikne mäso vynikajúcej kvality. Ako vhodný sa popri chove bivolov osvedčil aj chov somárov, pretože sa na paši doplňajú. Tieto zvieratá tiež obývali Karpatskú kotlinu. Mäso somára je veľmi masné. My využívame masť z tohto zvieraťa. Ďalší pilier nášho podnikania je cestovný ruch, ktorý nám výrazne pomáha a musíme ho zvládať popri chove. Bivol je úžasné zviera, ktoré sa oplatí spoznať bližšie. Dokonca je možné sa s ním skamarátiť a socializovať ho. Každý, kto sem príde, bude mať možnosť uvidieť bivoli zblízka a to je doživotný zážitok. Aj keď ide o robustné zvieratá, netreba mať z nich strach. Vyzerajú a aj sú priateľské. Do ich blízkosti by sme však bez gazdu nešli. Bivol má trojaké využitie. Odávna bol používaný ako pracovné plemeno. Dnes to už tak nie je, ale musím spomenúť, že Karpatskú kotlinu vo veľkej miere rozorali práve tieto mocné zvieratá. Boli ťažnou silou v poľnohospodárstve na území Maďarska. Čo neutiahli 4 voly, potiahli 2 bivoli. 4 ökör nem bírt elhúzni, azt 2 bivaj elhúzta. Podpory na chov bivolov sú v Maďarsku menšie ako na hovedzí dobytok, ale ich chov vyjde lacnejšie, pretože ide o nenáročné zvieratá. Chutí im napríklad žihľava aj zlatobyľ. 3/4 roka do novembra sú na paši. Keďže chov na mlieko by si vyžadoval veľké investície do dojárne a syrárne, tunajšie zvieratá chovajú najmä pre ich kvalitné mäso. Obsahuje viac bielkovín, zlúčenín fosforu a železa, no zároveň menej tuku ako hovädzie mäso. Maďarský bivol je rohatý hovädzí dobytok a preto aj starostlivosť oň je podobná. Rozdiel je v tom, že bivol je teplomilné zviera.
zimu neznáša tak dobre ako iné druhy hovedzieho dobytka, preto je nutné bivoly chovať v oblastiach, ktoré znesú. Bez ustajnenia môže fungovať bivol do teploty minus 15 stupňov Celzia. Pod tieto teploty musia mať maštal. V prírode by sa vedeli zahrabať pod hnoj a využívať takéto teplo. Tudja ugye fűteni az állatot. A bivaj borjak azok általában. Teliatka bivola majú od 25 do 50 kg a gravidita trvá okolo 305 dní, čo je dlhšie obdobie ako u hovedzieho dobytka. Vo veku 2 rokov dorastú zvieratá do hmotnosti 450 kg a vtedy sa už môžu stať súčasťou stáda vo voľnom výbehu. Dospelé jedince bivola majú v prípade kráv od 500 až do 800 kg, pričom býky dorastú aj do hmotnosti 1100 kg. Farba bivolov je vždy čierna a ich koža je veľmi hrubá. V minulosti sa napríklad používali remene z bivolej kože na pohon párnych strojov. My využívame bivolie mäso najmä ako gastronomickú lahôdku. Začali sme predčasom pokusne vyrábať delikatesy ako šunky, klobásy, salámy, až po konzervované mäsové výrobky a máme s tým bohaté plány, pretože bivolie mäso má veľké zdravotné benefity. Naše produkty, ktoré skúšame, sú len minimálne zaťažené korením, údením a sú bez prídavných látok. Ešte aj soli pridávame minimum, aby bol produkt čo najprirodzenejší. És adalékmentes sót használjunk ezeknél a fűszereknél.